Ahojte krásky. Detox je v dnešnej dobe veľký trend. Nie je tomu len tak, je to práve preto, že čím ďalej, tým viac do svojho tela prijímame viac škodlivých látok, či už prostredníctvom stravy alebo z okolitého prostredia. V tomto videu ti ukážem recept na môj domáci detoxikačný čaj, ktorý pomôže tvojim orgánom lepšie spracovať a vylúčiť z tela škodlivé látky. Tak sa pustíme rovno do receptu. Čo je skvelé je to, že túto detoxikačnú čajovú zmes si môžeš odložiť do chladničky a vydrží ti 7 dní. A ozaj, ak sleduješ toto video na YouTube alebo na Facebooku, tak klikni na link v popise videa, kde nájdeš článok, v ktorom sa nachádza presný recept, benefity jednotlivých surovín a nejaké informácie o detoxe. Alebo klikni rovno na akademiakrásy.sk. Takže ja už mám svoj detoxikačný čaj hotový. A čo ty? Vyskúšaš si to? Určite mi napíš do komentáru, či áno, a ak sa ti toto video páčilo, tak nezabudni dať like a zdieľať, aby ho uvideli aj tvoje kamošky. Vidíme sa pri ďalšom videu a maj sa krásne.